Nachádzame sa v hornej časti základného tábora pod Mount Everestom a tuto hneď kúsok od nás sa nachádza heliport. Na pozadí vidíte ľadopad Khumbu, čo neveští nič dobré. Ešte včera večer sme s Janom dostali SMS-ku, v ktorej nás Vlado a Zolo upozorňovali na to, že mali počas výstupu do bývalého 4. britského tábora Wellingtonovej výpravy malú nehodu, a to konkrétne, že za nich spadla taká stredne veľká lavína. I keď tá SMS-ka vôbec neznala nejako veľmi nebezpečne, dnes ráno sme sa prebudili s inou informáciou, konkrétne s tou, že Zoli dobre nevidí a okolo nich je napadané obrovské množstvo snehu, ktoré spôsobilo to, že sa skrátka obávajú zostúpiť kvôli obrovskému riziku lavín. Takže nachádzame sa práve teraz uprostred záchrannej operácie, ktorú realizuje spoločnosť Seven Summits. Práve teraz zháňame vrtuľník, ktorý bude schopný vyniesť do tábora C2 dvoch šerpov, ktorí sa vyberú do výšky 7225 metrov, kde sa nachádza bývalý 4. tábor Wellingtonovej výpravy, kde naši chlapci bývakujú. Títo dvaja šerpovia asi po 4 hodinách dorazia priamo za nimi, budú so sebou niesť aj nosítka a tieto nosítka použijú na transport Zola smerom do druhého tábora, odkiaľ budú zrejme obidva horolesi transportovaní buď sem, alebo do Lukli, alebo do Katmandu. To ešte teraz žiaľ nevieme. Jano, mohol by si nám prosím ťa ukázať, kde presne sa chalani teraz nachádzajú? Pomôžem si touto knižkou Chrisa Boningtona. Takže momentálne toto je kresba výstupovej trasy Camp 2. Tam boli ešte včera začali vystupovať cez Camp 3. Teraz sú vlastne vo výške Camp 4, vo výške 7225 metrov alebo 23 700 stôp. Na tejto fotografii tu je Camp 2, toto je Camp 3, čiže momentálne sú niekde v týchto miestach na zvýškoch Boningtonovej plošiny.